ďalšie video, mliečna sekcia. Pozrieme sa na jogurty a napodobniny jogurtov. Jogurt musí obsahovať podľa potravinového kódexu kultúry a v tej sa môže volať jogurt. Pokiaľ to nie je jogurt, tak budeme možno to nazvať akože nejaký jogurtový puding a dezert a tak ďalej, čo je dosť metúce. A si myslím, že je zavádzajúce, ale tým pádom samozrejme môžu sa vyšantiť marketéri a môžu nás obľúbnuť týmito slovnými hračkami. Tu sa pozriem, zvolenský jogurtový nápoj. Pozriem obal hneď na začiatku. Absolútne nevidím, čo to je. Nemám šancu. Nemám šancu. Pokiaľ to PPčko je, je to OK, pokiaľ nie, tak to nemusí byť OK. Nevidím tam ten obal, tu je. A je to petka. No, petka nie je až taká super verzia, ale dobre, pozrieme sa na zloženie. Najlepšie keď sú tie drinky jogurtové alebo mliečne nápoje, mliečne výrobky v PPčku. Petka je tiež možnosť, najhoršie sú, ale nie je to taká kvalita, ale najhoršie je PSK, čo je polystyren. Do polystyrenu balili tvaroch a tak ďalej, niektoré firmy, napríklad Rajo, ale už to zmenili po tých našich videách, takže už sa polepšili, dostali po prstoch. Tu je zloženie, ostredené mlieko, voda, ochucujúca zložka s lesnými plodmi, 8,0% hmotnosti, voda, cukor, modifikovaný škrob. Ja vám niečo vysvetlím, zavriem to, neuniká chlad. Som predsa len tiež retailer, chápem to, nechcem, aby ladnička bola otvorená, aby nám unikalo to. Viem, že to není veľmi vhodné pre tie potraviny. Dobre, máme tu ostredené sušené mlieko. Prečo? Dobre, nemusí to byť sušené mlieko, je to ostredené mlieko. Zase sa pýtam, prečo ostredené mlieko? Prečo nemôžeme mať plnotučné mlieko? Ten tuk v mlieku neškodí, práve naopak. Takže tá éra tých odstredených mliek, čo sú väčšinou v sušenom stave, ešte konzervované s oxidom siričením, ktorý sa nemusí uvádzať zložení, tak tá éra je už dávno preč. Už sme pochopili, že to bola blbosť, že to boli marketingové ofuky. Ochucujúca zložka s lesnými plodmi, tu sa pozrieme na to, že koľko to je. Je to 8%, a z tých 8% je prvá zložka toho, čo je najviac, čiže voda. Potom máme najviac cukru. Potom máme najviac modifikovaného škrobu, čiže z tých lesných plodov máme zatiaľ vodu, cukor, modifikovaný škrob, ktorý je to kukuričný, definovaný, ten je lacný. Černicové pyré 2,9% hmotnosti, malinové pyré 2,3% hmotnosti, arómy. Čučoretkové pyré 0,7% hmotnosti, farbivá, karmín, sorbandraselný. Dobre, ideme pekne od začiatku. Toto je najviac, tu je najviac týchto zložiek, voda, cukor, modifikovaný kukuričný škrob, čiže začnem to dosť zle. Černicové pyré 2,9, malinové 2,3%, to máme 4,2%, 2,2% z 8%. Čiže máme tu ovocie, ktoré je v pomere percentuálnom 5,2% z 8%. Čiže to nie sú 8%. Tak si to vypočítajte, koľko tam toho je. Je tam vlastne toho skoro nič, minimum. Arómy. Aróma je niečo chemické. Čiže toto je chemická príchuť. Keby bola prírodná aróma, tak by bola napísaná, že prírodná aróma. Toto je chémia. A najhoršie, čo na tom vidím, je karmín. Karmín, košenila, sú pomleté chrobáčiky a samičky, ktoré žijú na kaktusoch a spôsobujú hyperaktivitu a sú mačané benzoáne sodnom. A tento výrobok nebude vhodný veľmi pre deti. Konzervačné látky, OK. Smotaná zase aróma. Takže toto je vlastne voda, kukuričným škrobom, trošku niečoho ovocného, pomleté chrobáky a konzervanty. Takto to vyzerá. Vyberieme si ďalší. Pozeráme sa na ďalšiu nejakú značku. Tu vidím nejakú značku, ktorá... Neviem, prečo je to takto balené. Ja to nechci rozbalovať, ale... Tam srdiečko. U mňa najviac podozrenie
alebo môj attention, môj pozornosť, vyžadujú produkty, ktoré sú osrdiečkované a omarketingované rôzne, takže tam skutočne radar, unia kontrolka sa svúci červená. Revital drink, jahoda, brusinka, žitné otruby, pšeničné klíčky. Znie to veľmi zdravo. Vieme na to, či to je aj zdravé. Zloženie. Živé kultúry, jahoda, brusinka, blablabla. Tuk, zloženie mlieko, ochucujúca zložka 17%. Z ochucujúcej zložky 17% máme prvú látku, cukor. Neviem, či to vidíte, cukor. Potom je jahodová šťava, 23%, brusnicová šťava, 11%, čiže to máme nejakých 34%, čiže 35% za okrúhlenie. Je to 35% zo 17%. Čiže to nie je ani polovica zo 17%. Čiže to je dosť, zase žalostne málo. Žitné otruby, zahusťovadlá, modifikovaný škrob a pektín. Zase tam máme škrob. Nie je definovaný, či je to kukuričný zemiakový, to je jedno, to nemusí definovať, ale je to modifikovaný kukuričný škrob, modifikovaný škrob. Pšeničné klíčky na celé 2%, tak videlo z rýchliku maximálne. Koncentrát svikli, týmto zafarbili. Regulátor kyslosti, kyselá citronová aroma. Zase máme tu umelú aromu. Zase je tam umelý prášok, umelá aroma. Mliečne kultúry. Čiže taká trošku lepšia verzia drinku, ktorý stojí 85 centov, takže čo chcete za tých 85 centov? Teraz sa pozrieť na cenu, za to nemôžem dostať nič úplne špeciálne. Tu som bol pri ďalších drinkoch, čiže sa to tvári ako jogurtový drink, ale nemá to nič spoločné s jogurtom, nie je to jogurtový drink. Ideme, hľadáme zloženie. Zloženie. Polutučné mlieko, podmásli cmar, dobre, koncentrát laktózy, dextróza, čiže roznový cukor, cukor, laktóza, farbiace koncentrát, červené repy, dobre, už nedávajú aspoň tie karmíny a tak ďalej, je to červená repa, takže už je to lepšie. Je to lepšie, ale zase máme tu mlieko, potom máme cukor, a potom máme farbivo, prírodné, super, chválim, ale nie je to žiadna sláva, koncentrát jahodové šťavy, že koncentrát 0,04. Akože choďte do keľu z 0,04, to je úplne trápne, tam dáve, to tam v podstate ani není, to sa toho dotklo. Karagenán je írska riasa, na ktorú môže byť niektorý alergický, zase je to riasa, ktorá je trošku kontroverzná, ale v podstate nie je začlenená do nejakých nebezpečných látok. Karagenán je tu na zahustenie, vlastne vytvára z toho takú želatinu. Aroma, čiže zase umelý prášok nejaký chemický a vitamíny, to mi je úplne jedno. Takže cukor, mlieko, umelá aroma, 0,04 niečoho, čo je úplne trápne vôbec dávať do zloženia, to tam nemuseli dať vôbec nič. Dobre, ideme na ďalšie. Dáme si tento výrobok. Zložené mlieko, ochucujúca zložka 20%, cukor, voda, výťažok z vanilkových strukov, bourbon. Tie sú dosť drahé, to je dobré. 1,1% to nie je nejaká veľká ona pecka, ale OK. Stabilizátor pektíny, to je v pohode, to je prírodný vlastne. Pektín má jablko, má pektín vláknina, je to vláknina, výborne to vysvetlili, koncentrát z karotky, týmto zafarbili, koncentrát citrónej šťavy, OK, mliečne vyplnenie, OK, jogurtová kultúra, OK. OK, takže máme 20%, okúcová zložka je 20%, cukor, voda, čiže prvý je cukor, najviac je tam cukor.